Pri montáži zdvojenej laty na odkvapovej hrane strechy je potrebné žľabové háky zadlabať medzi laty. Na ochranu podstrešných priestorov proti vlietavaniu vtákov používame ochrannú mriežku. Mriežku montujeme k vonkajšiemu okraju zdvojenej laty otočenú smerom k streche. Ako alternatívu k ochrannej mriežke možno použiť kombi mriežku, ktorá zväčšuje nasávanie vzduchu pri odkvape o 200 cm² na bežný meter odkvapu. Kombi mriežka svojim zvýšeným profilom nahrádza zdvojenú latu. Vďaka systému prepážok na spodnej strane umožňuje jednoduchú a rýchlu montáž nad strešné háky. Kombi mriežku s výhodou používame v prípadoch, kde je možnosť nasávania vzduchu obmedzená alebo celkom znemožnená. Jedná sa najčastejšie o zátikové medzistrešné a nástrešné žľaby.